Jo, čaute, moje meno je Mid, ja vás vítam môjho ďalšieho videa a dámy a páni, keď vám ukážem, čo práve mám, tak odpadnete. Mr. Wiz Chocolate. V tomto videu ideme ochutnať túto čokoládu, ale predovšetkým vás upozorňujem. Toto video nie je sponzorované od Mistera Beasta, čiže si na toto môžem hovoriť čokoľvek chcem, čiže ideme to ochutnať. A dneska budeme ešte hovoriť aj o tejto nálepke. Čiže ideme ochutnať túto nádhernú čokoládu. Iba idem pre nožnice, aby som to vôbec otvoril. Alebo ani nemusím. Alebo musím. Musím. A skúsim ešte raz. A to mi vyšlo. To strašne pekne vonia. Tak toto vyzerá. A idem to ochutnať. Odomiem si jeden kúsok. A vyjadrím vám pocity na tento kúsok, aby ste vy nemuseli. Čiže ideme to ochutnať. No, táto čokoláda chutí ako Milka. Proste ona chutí ako Milka. Je to proste úplne úžasné. Moja rada znie. Choďte si to hneď kúpiť. Ja to idem ešte dojesť. A super Mid. No čiže, tu bol ešte takýto vrch. A to som zjedol. A, ukážem dojem. No, dneska sa ideme baviť aj o tomto obchode. Čím je taký špeciálny? Špeciálny je v tom, že okamžite chodíte nakupovať sem do Topolčan na námestie do tohto obchodu Daddy Šmaky. Choďte tam hneď nakupovať na námestie v Topolčanoch, na námestie Milana Rastislava Štefánika pri starú polikliniku a tam uvidíte takýto veľký billboard pri tej KOB jednote. Tam môžete ísť nakupovať. Ale vopred vás upozorňujem, toto nie je šponzorované, ale ja si vás teraz zoberiem a idem si to nalepiť na dvere. BL Mid. No, ja to najskôr rozbalím tú nálepku, ešte vás sem položím. No, nepozerajte tam do kalendára. Berem nálepku. To je mega smr. Ako každému nákupu vám tam dajú takúto nálepku. Čiže ja ju sem idem nalepiť. Tak to sem. Je tam dobre nalepená. Držiteľ je tam dobre nalepená. Takto to vyzerá. Čiže moja rada znie. Choďte do toho obchodu nakupovať, aj keby čo bolo. Neolutujete toho. A s vami bol Mid a hádam sa vám toto krátke video, čo má 3 minúty 35 sekúnd páčilo. Ja sa s vami budem tešiť do ďalšieho videa a zatiaľ čaute!